ide reálne tvrdiť, že sú to obyčajní ľudia, ktorí si lietajú s dronikmi a sú to nejaký Amazon, ktorý roznáša zákazky, akože come on. Why is it a classified briefing on the Capitol Hill? Takže ak to nie sú, odpoveď na to, že ak to nie sú teda military drones, armádne drony, prečo majú classified meeting, prečo majú meeting za zatvorenými dverami? Samozrejme, teórie sú spy drones by China, iránska mothership v Tichom oceáne, ktorá vysiela tieto drony. Korejci, Rusi, proste všetci sú proti Američanom, ale zoberte si, keby to tak bolo, tak nechali by to lietať. To konkrétne niečo neidentifikovateľné vo svojom letovom priestore tak dlho. To je šialené.